Teším sa, že sa nám podarilo zorganizovať 10. ročník súťaže Hermes. Veľmi sa teším, že z roka na rok rastie nielen počet ocenených firiem, ale rastie aj počet prihlásených projektov, rastie počet hlasujúcej verejnosti a rastie nám aj počet kategórií, ktorých oceňujeme najlepšie projekty. Komunikácia je veľmi dôležitá v bežnom živote, ale aj v živote firiem. A s komunikáciou to máte ako s reputáciou. Dobrá komunikácia a dôvera sa buduje dlho, extrémne na nej záleží, ale stačí jeden chybný krok a strátite dôveru, strátite reputáciu a preto ku komunikácii treba pristupovať naozaj zodpovedne. Ja gratulujem všetkým oceneným. Dnes sme opäť videli veľa silných a inšpiratívnych príbehov. Teším sa z toho, že táto súťaž každým rokom rastie. Tento rok sme sa do oceňovania Hermes Komunikátor roka zapojili aj v rámci Združenia ľudia z marketingu. Považujeme našu účasť za dôležitú aj z toho dôvodu, že vnímame, že dobré komunikačné počiny je dôležité si všimnúť a takisto ich aj oceniť. Podujete Hermes hodnotíme veľmi pozitívne práve preto, že aj malá spoločnosť dokáže uspieť medzi veľkými zvučnými menami, ako je Škoda Slovensko, Allianz a Kooperativa. Ako organizátor eventu agentúra Respekt APP chcem poďakovať všetkým, ktorí prišli na 10. ročník tejto súťaže a sme veľmi radi, že posledné 3 roky, kedy sme súťaž prevzali a začali sme organizovať, že prichádza oveľa viac prihlášok do súťaže Cena Hermesu a takisto aj na samotný event. Takže ďakujeme veľmi pekne a tešíme sa na ďalší ročník.